Takže čaute ľudia, toto je tretí diel z Super Egg Toy a počkajte, ja to prepáčte, ja som tu pár vec otvoril a ja som netočil, takže dúfam, že to nebude vadiť. Takže budem môcť otvárať ďalej. A už máme pekne, že som otváral všetky tie UFO, Alien. To vyzerá ako nejaký banán. To je totálny banán. Z Fortniteu. Očím na tento banán, ktorý tu má. To je banán proste. Tak. To vyzerá vážne. Dobre. Ruky na lúbku. Tak. Už to je. To bol najviac postihnutý, ale akého som niekedy videl. Dobre. Otvorím si toto, ten kvetináč, to som ešte neotváral. Tak, len čo to bude. A čo s tým? Aha, to máme šupať. Otváram. Takže tam bude niečo zaujímavé. Ne. Aha, to vyzerá dobre, to sa mi ľúbi. To je nejaká smrtka, nie? Neviem, či to tak... To je dobrá smrtka. Aha, tak to neviem, že bude úplne smrtka. Nie, smrtka, nie smrtka, ale tak v pohode. A dávam si to tam do Egyptru. Nazviem, aká bude ďalšia. Že tam sa ja dostať nemôžem. Až keď to bude... Pec. Budem na chvíľu musieť stopnúť. Dobre, som tu. Aha, tu je ešte na jednom. To bude dobré, to sa to nezbavilo. Dobre, ničím to tu. Bum. Tak. Bum. To čo bude toto? Ja neviem, čo to je. Keby to aspoň ukázali. Počkaj, vlastne, to ukážu. Vyzerá ako nejaká lama. Tak to je dobrá lama. To je lama. Prečo to je psi? Sa mi neľúbi. Ale lama je dostávaná. Skupiny Pec je prvá. No akože... Aha, ono, povedal som to dobré. Ešte toto nám. Dobre, polejem to. Olúpem. Aha, to iba máš šukať. Tak, otvorím. Toto čo je? What? Počkaj, že budem zapnúť. Dobre. Dúfam, že to nebude počuť na videu. Dobre, máme tu ďalšiu postavičku. Chcem si dať mikrofón čo najďalej, lebo by to bolo moc náhlas. A za chvíľu budem mať tú vianočnú kocku. Nie vianočnú kocku. To, čo sa dáva na strom, ozdoba. Vianočná guľa. Sorry za to, čo tam teraz bolo. Bol tam. A už to tu není. A dobre, no ako... Ježiši. Jezusky, to som dal zle. Dobre. To je do... Neviem, jak sa to... Creatures. Ok. Už chcem dokončiť toto. Tu bude viac dielov, takže sa tešte. Prečo to vyteká potom kvetináč? Tak, otvorím to. Tak, bum. Ok, paráda. Dobre, a dám tomu oči. To máme akože tá... Aha, dobre. Ale to nepasuje tá farba k tým očiam. Dobre, dám ho bez úst. Počujem, by vyzeral blbo. A už idem na Epic Toy. Ty vol, čekvica, to tu chcem otvárať. Dobre.
Zasa to polujem. Klasicky, rýchlo to otvorím. Tak, Epic Toy. Jak sa to vždy zadymí z toho. To je uspokojivé. Neviem, no pre mňa to je. Už prestanem, OK, už prestanem. Dobre. Ok, mám. No to vyzerá takto najlepšie. To je dobré. To vyzerá úplne ako to aj má vyzerať, dámy a páni. A máme to! Jubi! Aha, počkaj. Aha, už mám skoro tuček. Ja chcem si skúsiť otvoriť toto. To vyzerá dobre. Aha, to sa otvára ako nejaká... Ježiš. Tupacké. Takúto jednu som tu už mal, ale nebolo tam medveď. Proste to bolo iba modrá a tam bolo proste vločka. Tak. Tak, daj to tam, nasol to tam. Bum. Daj to tam. Ok. Daj to tam. Toto čo je za obľudu? Ok. Toto má mať oko, akože. V tom bielom. Som tomu pochopil. Toto farba som tomu sedí. Ok. Prečo tam bol duch tej nálepky, keď to bolo úplne cute? Toto nie je úplne... Budem to dávať na každom videu. Ok. Komu sa to ľúbi, nech dá lajku. Pec. Otváram vždycky. To je už hotové. Tak. Bum. Tak. Otvárame. To. Jedno, druhá. Bude. No oko, to je nejaké divné oko, nie? Ok, to je v pohode. Asi. To tak má byť, neviem. Ok, to musí zase toto. Čo to je? To musím stopnúť sa to... A už sa mi to odbugovalo. Tak. Ne, hej? Aha, to sa ma zaliepa. Čo je? Ok. Ok, dobré. Tak. Bum. To je líška. Tak, to nevyzerá ako líška. Ale ja neviem, čo to... Ale je to líška, áno. No to vyzerá dobre. Toto som nevidel takto nálepku zajaca. Už budem ticho. To je človek. By vás stoličko pôjde sa šla domov. Ja už mám tekvice. Zvorím ešte jednu tekvicu. Aha, to sa takto robí. To bude teraz lepka. Aha, tak nebude. Bum, otvorím to. Jak sa z takej malej krabičky vyťahne toto. Chápete tomu? Tak. Už to budem musieť ukončiť. Toto je koniec videa. Ak sa ti video ľúbilo, nezabudni like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.